Čo robkáš? Čo ne? Tak to nehaj, papaj ďalej. Papa. Ja to spapám, prosím si to. Dáš mi to? Ja si to prosím. Prosím si to. Ďakujem. Ďakujem ti. Páči. Ďakujem. Ale tak potom prečo mi to dávaš, keď si to prosíš? Spapaj tu, čo máš v ruke, dobre? Není. Kikíri, letia o tebe píry.